Ruda, prečo mlčíte? Odkiaľ budú peniaze na organizáciu Devlympiády? Oficiálne stanovisko vám dáme. V piatok vám dáme. Otázok bolo mnoho, odpovedí len zo pár. Prakticky všetky končili rovnako. Budú hry alebo nebudú? Devlympiáda bude. V piatok máme tlačovú konferenciu. Ak dovolíte. O 6. sa vidíme. Peniaze sú k dispozícii. V piatok sa vyjadrime na tlačovej konferencii o 6. hodine. Prečo nemôžete podať, kde sú teraz peniaze? Do Nízkych Tatier prišla aj výkonná riaditeľka Medzinárodného výboru. Novinárom sa vyhla, no tí, ktorí na stretnutí boli, si všimli, že zostala šokovaná. O veľa veciach nevedela. Podobne sú na tom aj prevádzkovateľia športovísk v Tatrách. O 9 dní majú začať svetové hry nepočujúcich, no zabezpečené ani zaplatené nie sú. Nič na tom nezmenilo ani dnešné takmer 4-hodinové rokovanie. Dokedy chcete čakať? Do piatku. A potom? Potom dáme verejné vyhlásenie, či áno alebo nie. Takéto veľkolepé divadlo pripravili na poslednej Devlympiáde v Číne. Čo bude u nás zatiaľ nevedno, no Devlympiáda po slovensky zatiaľ vyzerá takto.